tak toto je on, to je ten, čo vás bude fotiť. A toto je ten, čo vás bude trápiť s tými najlepšími videohitmi z minulého storočia, pretože budúci týždeň, piatok. Zas ten dátum do pichu. No, veď ja som to aj myslel, takže piatok 10. poďte späť. Piatok 10. Považská Bystrica. Live Club. Najlepšia zábava v Považskej Bystrici a v širokom okolí sa zopakuje budúci týždeň. Piatok. Máme pre vás aj nejaké prekvapenia mimochodom, ale to by nebolo prekvapenie, keby sme vám to teraz vytárali. Jednoducho prídete, zabavíme sa a ešte aj niečo navyše dostanete. Počkaj, ešte som zabudol. A už som zabudol, čo som zabudol. No nič.